Dobre, dneska ideme robiť video. Také neviem ani. Sme u kamošov. Tu majú auto. No veď hej. Dobre. Bratuje, ale choď preč, Kubo. Normálne. Dobre, tu je kamoš. Či nie, to není kamoš, ale môjho brata kamoška. Keď poďme úplne hore sa pozrieť. Tu hore. Že, čo tu je? Joj, tu je celé mokré, lebo sme sa šmykali. Takže musím ísť jednou rukou, lebo ešte vás tá mobil držím. Čakajte. Dobre. Haló! Dobre. Poďme. Okay, sme tu hore. Úplne hore. Tomáš, počúvaj už ideme predávať. OK, teraz pôjdeme sa šmyknem a musíme končiť. No ja ani sa šmyknúť nemôžem. Musíme končiť. No tak, musíme ísť predávať. Dobre, ukážeme vám predávanie.